Za oponou dražieb. Epizóda 1. Keď príde prvý list o omeškaní. Vitajte v podcaste Za oponou dražieb. Tento podcast vznikol pre ľudí, ktorí sa ocitajú pod tlakom hypotéky, dlhov, dražieb alebo životnej situácie, ktorá ich postupne pripravila nielen o pokoj, ale často o pocit bezpečia, istoty a ľudskej dôstojnosti. Nevznikol preto, aby strašil. Nevznikol preto, aby súdil. A nevznikol ani preto, aby hľadal vinníkov za každú cenu. Vznikol preto, aby pokojne a zrozumiteľne pomenoval veci, o ktorých sa veľa ľudí hanbí hovoriť nahlas. Za každým úverom, hypotékou, dražbou, súdnym spisom či exekúciou je predovšetkým človek. Človek so svojím príbehom, strachom, hanbou, rodinou, nádejou, áno, ale aj s chybami. A práve o tom bude tento podcast. O tom, čo človek často prežíva v tichosti, o čom sa hanbí hovoriť a čo veľa ľudí psychicky zlomí ešte skôr, než celý proces vôbec skončí. Tému zosplatnenia hypoték, dražieb a všetkého, čo s tým súvisí, žijem a skúmam už 5. rok. A za ten čas som pochopila jednu veľmi dôležitú vec. Najväčší problém často nie je samotný papier o predčasnom splatení hypotéky. Najväčší problém je moment, keď človek psychicky sám už uzná, že už je koniec. Že už nič nemôže urobiť. Že prehral a zostáva mu len hanba. Stiahne sa do samoty a ticha. Veľa ľudí sa v tomto štádiu uzatvorí. Prestanú reagovať, prestanú dvíhať telefóny, prestanú komunikovať. A nie preto, že by im bolo všetko jedno, ale preto, že nevedia, čo sa deje, čo ich čaká. Sú vyčerpaní, vystrašení a stratili nádej. A práve preto vznikol tento podcast. Nie preto, aby som niekoho strašila, ale preto, aby ľudia pochopili, že ani po papieri o predčasnom splatení nemusí byť všetko stratené. Posledný mesiac som sa snažila kontaktovať ľudí z môjho blízkeho okolia, ktorým už bol zverejnený dátum dražby so všetkými informáciami, na základe ktorých som ich dokázala identifikovať a vyhľadať. Spravila som to preto, že som počas mojej cesty našla informácie a u nich som videla možnosti, kde ich mohli použiť na svoju obranu, zastaviť alebo žiadať zrušiť dražbu. Volala som, písala som správy, poslala som listy poštou, skúšala som kontaktovať ľudí cez ich známych. No zostalo iba ticho. Vtedy som si uvedomila niečo veľmi silné. Že človek v tomto štádiu často psychicky vzdá celý boj ešte skôr, než sa celý proces skončí. A často už na začiatku. Strach človeku zoberie schopnosť rozmýšľať pokojne. Doslova ho paralyzuje. A práve preto treba o tejto téme hovoriť inak. Nie krikom, nie strašením, nie senzáciou. Ale pokojne vysvetľovať, čo sa deje, čo človek prežíva, čo sa deje v pozadí procesu. A hlavne, že ani po papieri o predčasnom splatení nemusí byť všetko stratené. Keď človeku príde prvý list o omeškaní hypotéky, väčšina ľudí si ešte stále myslí, že ide iba o krátkodobý problém. Lenže práve tam sa veľmi často začína celý budúci proces. A väčšina ľudí o tom vôbec netuší. Človek vidí iba jednu obálku, jednu sumu, jednu výzvu. Ale v pozadí už často začínajú interné procesy, vyhodnocovanie klienta, ďalšie kroky a plánovanie a organizovanie budúceho reťazca udalostí. Pamätám si, že aj ja som si kedysi myslela, že najdôležitejšie bude čo najrýchlejšie nájsť nejaké riešenie. Dnes viem, že prvé, čo človek potrebuje urobiť, je niečo úplne iné. A zastaviť paniku. Pretože v panike robíme zlé rozhodnutia.
Je ale pár vecí, ktoré môže každý spraviť na svoju obranu hneď i ako svoju plánovanú prípravu na proces, ktorý má svoje kroky. Príprava je možná, pretože všetko má ísť v súlade s zákonmi. Takže vedomosť je v tomto prípade najväčšia sila. Inak človek začne podpisovať veci, ktorým nerozumie, telefonovať v emóciách, robiť chaotické dohody, ignorovať telefonáty, maily a poštu, alebo sa úplne psychicky vypne. A pritom práve prvé dni a týždne sú najdôležitejšie. Nie preto, že by bolo všetko okamžite stratené, ale ak rozumie tomu, čo sa deje a čo bude nasledovať, vie sa pripraviť. A vždy a všade platí, že prevencia je lacnejšia ako represia. A práve toto je prvá vec, ktorú chcem dnes odovzdať každému, kto sa nachádza v podobnej situácii, ktorou som prešla ja. Bolo to extrémne rýchle a ja som musela hasiť. Vy môžete všetko predbehnúť, len potrebujete zostať stať pevne na nohách s hlavou hore. Nezačínajte od strachu. Začnite z pochopenia. Začnite si odkladať maily, dokumenty spolu s obálkami. Na obálku si napíšte, kedy ste ju prevzali. A určite každú prevezmite a každú otvorte. Zapisujte si telefonáty, dátum, čas, meno, tému rozhovoru. Či už je to z banky, od exekutora, od kohokoľvek. Začnite si tvoriť časovú os, pretože veľmi často práve malé detaily časom vytvoria obraz celého príbehu. Môže to byť dátum prvej omeškanej splátky. Môže to byť dátum prvej nižšej splátky. Nikdy nevynechajte. A keď človek začne rozumieť vlastnému prípadu, začne sa meniť aj jeho psychika, aj to, čo sa mu začne diať. Pretože prestáva byť iba vystrašeným človekom. Začína byť človekom, ktorý sa orientuje. A to je obrovský rozdiel. Počas tých rokov som pochopila ešte jednu veľmi dôležitú vec. Človek v takejto situácii nesmie prestať veriť vlastnému rozumu, vlastnej intuícii a vlastnej schopnosti hľadať odpovede. Pretože všetko prežíva on a nikto nepozná jeho príbeh lepšie než on sám. Aj v najťažších chvíľach si treba veci zapisovať, zaznamenávať, ukladať. Pretože keď raz opadne najväčší strach, práve tieto poznámky môžu človeku pomôcť začať konať pokojnejšie a rozumnejšie. Každým malým krokom, každou novou informáciou a každým momentom, keď sa človek prestane bať pýtať, si začína budovať niečo veľmi dôležité. Sebadôveru. Nie aroganciu, nie boj za každú cenu, ale pokojný pocit, že už rozumie viac, než na začiatku. A že strach nad ním už nemá takú silu ako kedysi. Vedomý človek sa prestane správať iba zo strachu a dokáže posudzovať veci z nadhľadu, s chladnou hlavou. Začne sa pýtať, začne si ukladať dokumenty, začne sledovať chronológiu, začne komunikovať pokojnejšie a presnejšie a hlavne prestane mať pocit, že nemá žiadnu hodnotu. Ak dnes niekto počúva túto epizódu a cíti strach, hanbu alebo beznádej, chcem mu povedať jednu vec. Zdvihnite hlavu. Komunikujte. Majte veci zaznamenané. Nebojte sa pýtať a hlavne nevzdávajte sa len preto, že dnes ešte nevidíte riešenie. Niekedy človek objaví silu práve vo chvíli, keď si myslel, že už žiadnu nemá. Ak dnes počúva túto epizódu niekto, kto má pocit, že už prehral, možno práve dnes ešte nie. Ak vás dnešná epizóda oslovila, budem rada, ak sa vrátite aj na budúce. Nové epizódy podcastu Za oponou dražieb budú vychádzať 2-krát týždenne. A v tej ďalšej sa pozrieme na ďalší moment, ktorý veľa ľudí podcení ešte skôr, než pochopia, aký veľký význam môže mať. Ďakujem, že ste tu.